Pre ďalší prehľad a fungovanie prejdite na položku objednávky. Sem vám budú chodiť jednotlivé objednávky so všetkými informáciami. Vidíte tu nové a prijaté objednávky, vybavené, zrušené a refundované. Je tu možnosť zapnutia a vypnutia zvukového upozornenia pre príjem novej objednávky. V položke štatistiky máte dostupné informácie o obrate, najpredávanejších položkách a podobne. V položke zľavové kódy máte možnosť vytvárať kódy na zľavy pre vašich zákazníkov. Môžete zvoliť, či má byť zľava pevná alebo percentuálna z celej sumy objednávky. Zvoliť počet platných kódov, ktoré dáte k dispozícii. Zľavové kódy viete takisto spravovať, zapínať, vypínať alebo úplne vymazať.